Vianočná vločka. Napísala Ivona Ďuričová, ilustrovala Zuzana Hlavatá. Boli Vianoce, Barborkine obľúbené sviatky. Štedrý večer bol v jej rodine každý rok so všetkým, čo k vianočným sviatkom patrilo. V obývačke stal krásne vyzdobený stromček s darčekmi, v kuchyni na stole čakala slávnostná večera a v televízii šli rozprávky. Jednoducho večer plný pokoja, lásky a spoločných chvíľ. Barborka dostala obrázkovú knižku, nástenné zrkadlo, čiapku s brmbolcom a rukavičky, no najviac sa tešila novúčičkým ružovým bobom. Lenže sneh zatiaľ nenapadal. Nasledujúce ráno, na prvý sviatok vianočný, kým ešte Barborkiny rodičia spali, túžobne pozerala cez okno svojej izbičky. Veľmi si prijala, aby konečne nasnežilo. Jej želanie bolo také mocné, že na parapet dosadla prvá nežná vločka. Barborka poskočila od prekvapenia. Chcela otvoriť okno, no najprv sa zháčila, lebo si spomenula na to, že keby vločku chytila, tak sa rýchlo roztopí. Lenže táto vločka nebola obyčajná. Bola oveľa väčšia ako ostatné vločky. Usmiala sa na Barborku a prihovorila sa jej. Ahoj, dievčatko, počuli sme tvoje želanie až hore na oblaku, tak ma pani Zima vyslala za tebou, aby si nebola smutná. Nemusíš sa obávať, pokojne ma chyť, som iná ako ostatné vločky, len tak sa neroztopím. Barborka otvorila okno, opatrne vzala vločku do dlane a pozornejšie si ju prezerala. Vločka mala prívetivú tvár, nádherné biele čipkované šaty. Aká si len krásna. Krajšia ako tie, čo som kreslila. Vzdychla Barborka a hneď jej ukazovala výkres so svojimi výtvormi. Ako si počula moje prianie? A prečo si iná ako ostatné vločky? Vločka Barborku pochválila za nakreslené vločky a pokračovala. Naša pani Zima ma posiela každý rok, aby som sa pozrela, či je dole na zemi všetko v poriadku a či sa už deti tešia na sneh. Zachytili sme tvoje želanie a tak som tu. Presvedčím sa, či je už pravý čas na sneh. Týmto si splním zimnú vianočnú úlohu, lebo sa objavujem okolo Vianoc. Som skrátka vianočná vločka. Nemaj obavy, za mnou čoskoro prídu ďalšie. Pani Zima? Ona je ozajstná? Čudovala sa Barborka. Pravda, že je ozajstná. Veď ľudia už dávno na jej počesť pomenovali aj jedno obdobie v roku. Aha, takže každé ročné obdobie má svoju kráľovnú však? Pochopila Barborka. Veď je to podobné ako v rozprávke o 12 mesiačikoch, v ktorej má každý svoje meno podľa názvu mesiaca. Ale ročné obdobia sú 4, tak sa vo vládnutí striedajú 4 kráľovné. Jar, leto, jeseň a zima. Presne tak, potvrdila vločka. A tieto moje zimné šaty sa páčia aj mne. Na jar, v lete i počas jesene ich mám jednoduchšie. Na jar, v lete a na jeseň? Čudovala sa Barborka. Veď vtedy nesneží. Máš pravdu, vtedy nie som takáto vločka, ale kvapka vody. Vtedy bývam priesvitná, ale dokážem odzrkadľovať všetky farby. Hlavne, keď sa dostanem do dúhy. Tam sa mi veru páči. No toto, krútila hlavojčkou Barborka. Takže raz si vločka, raz kvapka. Raz si hore a raz dole. Ty sa máš. Iste si všeličo videla i zažila. Jež by si mi mohla ukázať aspoň niečo z toho, vzdychla. Nič nie je nemožné. Nezabúdaj, že nie som iba obyčajná vločka a Vianoce sú sviatky, počas ktorých sa dejú zázraky. Veď viem, počula som to mnoho raz. Pozri sa, vločka, dostala som pod stromček toto zrkadlo. Myslíš, že by mohlo byť tiež zázračné? Ukázala Barborka na zrkadlo, ktoré jej už ocko aj zavesil na stenu. Iste. Prečo nie? Odvetila vločka. Keď chceš, môžeš v ňom vidieť, čo len chceš. Nie len seba. Skutočne? Neprestávala sa diviť Barborka. Ver mi, a poďme sa doň pozrieť spolu. Predstav si napríklad, že to zrkadlo je okno, cez ktoré budeme vidieť, na čo si len pomyslíš. Čo navrhuješ? Spýtala sa vločka.
Barborka sa zamyslela. Včera sme s mamou pozerali albumy s veľmi starými čierno-bielými fotografiami. Chcela by som vidieť, ako trávili sviatky moji prastarí rodičia, ktorých som nepoznala. Tak sa pozrime do zrkadla, nabádala ju Vločka. A naozaj, zrkadlo ako by sa stalo oblokom do domčeka, cez ktoré bolo jasne vidieť rodinu počas Vianoc. Stromček však nemali v stojane, ale visel im zo stropu. Ozdobený bol ozdobami s oslami, jablčkami, orechami a medovníkmi. Aj keď nežiaril svetielkami ako Barborkin stromček doma, i tak bol veľmi zaujímavý a krásny. Prečo si zavesili vianočný stromček do vzduchu? Prečo ho nemajú postavený? Čudovala sa Barborka. Vločka jej ochotne odvetila. Voľa, kedy si takto ľudia vešali stromček, aby nezabral miesto v miestnosti. Izby neboli také priestrané, ako majú ľudia dnes. Za stolom, na ktorom horela svieca, sedel fúzatý pán a pani v čepci, otec a mama vo sviatočnom oblečení. Spolu s nimi aj 3 deti. Kto sú tí ľudia? Spýtala sa Barborka Vločky. To sú tvoji prastarí rodičia. Ten najmenší chlapček je tvoj detko. Vlastne tu ešte netuší, že ním bude. A tie 2 pekné dievčatá sú jeho staršie sestry. Barborka si pomyslela, že Vločka si trochu vymýšľa, no neškriepila sa s ňou. Radšej si bližšie pozrela ich izbu. Nábytok mali jednoduchý. V jednom rohu stála veľká pec, mali tam kredenc, pozdĺž jednej steny maľovanú dlhú lavicu, v strede izby stôl a drevené stoličky, na ktorých teraz všetci sedeli. Steny zdobili police s pestrými taniermi a hlinenými hrnčekmi. Dláška bola prostá, hnedá, bez kobercov. Na stole stála misa s pariacou sa šošovicovou polievkou. Na podnosoch boli pripravené koláče, orechy, oblátky, cesnak, chlieb, sušené jablčka, hrušky aj makové opekance. Nikde však nebolo vidieť kapusnicu, kapra, zemiakový šalát či ananás, banány a mandarinky, ako mala Barborkina rodinka na stole včera. Zaujímavé, usmiala sa Barborka. Spomenula si, ako doma pred štedrou večerou rozkrojili jablčko s hviezdičkou vnútri. Ocko povedal, že to je dobré znamenie. Vidíš? V tej veľkej peci v rohu izby piekli chlieb i koláče. Gazdina vstávala veľmi skoro ráno. Nakrmila domáce zvieratá, sliepky, zajace, kačice, husy, ovce alebo prasiatko. Raz za čas koryte zarobila cesto, z ktorého potom vytvorila okrúhle bochníky a na lopate ich dávala piec do pece. Takto mala celá rodina chutný chlieb na pár dní, vysvetľovala Vločka. Na peci sa i varilo a v hornej časti sa sušilo ovocie. To je skoro taká pec, ako z rozprávky o Jankovi a Marienke. Lenže toto nie je perníková chalúbka a ani Ježibabu nevidieť, len normálnych ľudí, pomyslela si Barborka a spýtala sa Vločky. Viem, že vtedy ešte neboli televízory ani elektrina, čo vlastne deti robili celé dni? Nenudili sa? Ale kdeže? Zasmiala sa Vločka. Deti vždy niečo vymýšľali. A v zime sa najviac radovali zo snehu. Šikovní ockovia im vyrobili drevené sánky. To bolo veselosti zo sánkovačiek a guľovačiek. Tiež si stavali snehuliakov. Starý hrniec na miesto klobúka, metla do ruky, uhlie na gombíky, mrkváko nos. To sa našlo v každom dome. Joj, nech už môžem vyskúšať nové boby, vzdychla si Barborka pri pohľade do zrkadla, v ktorom videla šantiace deti v kožúškoch na svahu. Okrem toho, pokračovala Vločka, deti na dedine chodievali od domu k domu koledovať. Čo je to koledovať? Vyzvedala Barborka. Koledovať znamená zaželať susedom a známym krásne sviatky a všetko najlepšie, aby sa im darilo aj v ďalšom roku. K tomu im spievali koledy, vianočné piesne. Koledníkom za ich koledovanie dávali domáci odmenu, väčšinou kus koláča či jablčko. Deti boli vtedy vďačné za každý darček. Niektoré pod stromčekom dostali vyrezávaného dreveného koníka či handrikovú bábiku alebo oblečenie, ktoré potrebovali.
Aha, poznamenala Barborka a uvedomila si, že žije v inom svete, kde deti dostávajú aj viac darčekov. Tiež sme mali v škôlke predvianočnú besiedku s básničkami a pesničkami, ale pre rodičov. Nechodili sme od domu k domu. Toto mi pripomína veľkonočné sviatky, počas ktorých si dávajú šibačom vajíčka. Dobre vravíš, je to podobné, súhlasila Vločka. Tiež som počula nejaké koledy. Včera ich hrali v rádiu, spomenula si Barborka. A najviac sa mi páči Tichá noc. Tichá noc je nádherná. Keď ju my vločky počujeme, krajšie sa sneží, vyhlásila Vločka a hneď na to položila Barborke otázku. Táto pieseň vznikla? Barborka mlčala. Len sa znova obrátila k zrkadlu. V ňom sa zrazu zjavili myši. Barborka doširoka otvorila oči. Čo robia v mojom zrkadle? Nech idú preč. Sú to síce milé zvieratka, ale nechcem, aby sa mi nasťahovali do izbičky. Obzerala sa, či nebehajú po koberci, lenže žiadne nevidela. A o to presne išlo, povedala Vločka. O čo? Nechápala Barborka. O to, že pred viac ako 200 rokmi jeden rakúsky organista zistil, že myši v kostole poškodili mechy organu. Vtedy na Vianoce preto nezahral Tichú noc na orgáne, ale na gitare. Mala veľký úspech a rozšírila sa po celom svete. Už patrí k Vianociam. Veď sa aj vraví, že všetko zlé je na niečo dobré, lebo vždy sa nájdu iné a často lepšie riešenia. Len sa musí chcieť, povedala múdro Vločka. Všetko zlé je na niečo dobré, zopakovala Barborka. Ako napríklad to, že stále nesneží, ale aspoň som sa mohla porozprávať s tebou. Nesneží? Naozaj? Ozvala sa Vločka. Barborka opäť vyzrela von oknom a srdiečko jej zaplesalo. Z neba padali veľké chumáče snehu, ľahučké ako páperie. Tisíce, milióny vločiek už potichu pokrývali chodníky, auta, strechy domov a svet sa pomaly farbil do biela. Jupí, pozri, Vločka moja, už sú tu tvoje sestry. Lenže Vločky na dlani už nebolo. Namiesto nej sa v Barborkinej rúčke leskla iba kvapôčka vody. Takže si sa už roztopila? Veď viem, skôr či neskôr sa na vodu zmenia všetky Vločky, vzdychlo si dievčatko. Dobré ráno, dievčatko moje. Ty si už hore? Vo dverách sa zjavila mamička. Mami, sneží. Barborka radostne poskakovala po izbičke. Zima teda predsa len prišla, povedala mamička. Vyzerá to tak, že po obede môžeme vyskúšať bobiť, čo povieš? Áno, postavíme aj snehuliaka, len nemáme uhlie. Uhlie? Zháčila sa mamička, no raz, dva pochopila. Ty myslíš snehuliakovi na gombíky však? Uhlie veru nemáme, no môžeme mu dať napríklad kamienky. Mrkvu máme. Aj na hlavu mu niečo pohľadám, aby bol ako sa patrí, rozhodla. Objala Barborku a vyšla z izbičky. Barborka sa veľmi tešila a už si živo predstavovala svah plný detí. Určite prídu jej kamarátky a kamaráti, to bude veselo. A tak jej nešlo do hlavičky, ako to vlastne bolo s tou zázračnou Vločkou. Skutočne jej do zrkadla pričarovala tie obrázky z minulosti jej rodiny, aj tie myšky? Alebo si to len Barborka sama vymyslela a včerajšie rozprávanie rodičov si iba prikrášlila. Počúvala ich len jedným uchom, lebo si pritom listovala v novej knižke. No jasne si pamätala, že aj mama a ocko hovorili o Vianociach a koledách. Im o nich zase rozprávali ich rodičia, tak si medzi sebou odovzdávali svoje tradície. Možno aj ja raz budem rozprávať svojim deťom o kapustnici, o kaprovi, o boboch pod stromčekoch a o zázračnej vianočnej vločke. Kto vie, aké budú mať Vianoce v budúcnosti oni. Zachychotala sa na tou smiešnou myšlienkou Barborka. Nech to už bolo, je a bude ako chce. Hlavné, že je sneh, pomyslela si a znova sa zahľadila na bielučké padajúce vločky za oknom. Vianoce sú tým najkrajším sviatkom na svete. Želania sa plnia, sneží. Ďakujem ti, Vločka, aj vám, ostatným vločkám, povedala im Barborka a šťastne im mávala.